Vitajte v rubrike o potravinách, v ktorej sa dozviete viac o tom, čo jeme, ako to vplýva na naše prostredie a mnoho ďalších zaujímavostí. Ľudia z rôznych kútov sveta sa stravujú rozlične. Súvisí to s tým, aké plodiny dokážu vypestovať a ktoré zvieratá chovajú. Na to majú vplyv prírodné podmienky, teda podnebie či poloha na zemeguli. Pod vysokými horami sa darí niečomu inému ako na úrodnej nížine a pri severnom ľadovom oceáne sa zrejme nebude páčiť tropickým rastlinám. Keby ste mali vymenovať naše tradičné potraviny, čo by to bolo? Nachádzajú sa medzi nimi 4 bežné potraviny ako zemiaky, kukurica, čierne korenie či káva? Ak áno, sklameme vás. Ani jedna nie je pôvodná. Zemiaky patria medzi najvýznamnejšie plodiny a hoci ich u nás často jedávame, pochádzajú z Južnej Ameriky. Do Európy ich priviezli Španieli už pred 500 rokmi zo svojich dobyvateľských výprav za oceánom. Podobne je to aj s kukuricou, ktorú využívame aj ako výkrmnú potravinu pre hospodárske zvieratá. Pochádza tiež z Južnej Ameriky, pričom sa dokonca našli dôkazy, že kukuričné šúpolie tu používali už pred 5000 rokmi. Čierne korenie, ktorým dochucujeme jedlo, pochádza z Indie. Vedeli ste, že kedysi mali koreniny veľkú hodnotu a fungovali aj ako platidlo? Medzi najvzácnejšie patrili šafrán, vanilka alebo muškátový oriešok. Pitie kávy sa u nás stalo tradíciou, no vedzte, že káva pochádza z africkej Etiópie a odtiaľ sa jej pestovanie rozšírilo na arabský polostrov. Podľa starých príbehov ju objavil pastier kôz, ktoré pri pasení obhrízali červené bobule na neznámom kríku a potom celú noc nedokázali spať. Čo sa teda u nás tradične pestovalo? Spomínané zemiaky sa na Slovensku rozšírili od 19. storočia, a to najmä na severe, kde sa kvôli chladnejšiemu podnebiu menej darilo obiliu. Našimi tradičnými potravinami sú kyslá kapusta, strukoviny a múka, z ktorej sa piekol chlieb. Vyrábali sa domáce cestoviny a ďalšie múčne jedlá. Na severe si ľudia na dlhé zimy uchovávali hlavne údené mäso, na juhu chovali viac druhov zvierat a tiež tu boli lepšie možnosti pre pestovanie ovocia a zeleniny. V riekach a rybníkoch sa lovili ryby. Slovensko dnes výrazne zaostáva za tým, koľko zeleniny sa u nás pestovalo v minulosti. Nedopestujeme jej dostatok a namiesto toho sa ku nám nezmyselne dováža. Viac o tejto téme nájdete v jednom z našich predchádzajúcich videí. Špecifickou tradíciou bol na Slovensku chov oviec a kôz v hornatých oblastiach. Zvykli sa pásť na pastvinách okolo tradičných salašov, kde z ich mlieka pastieri vyrábali typické mliečne výrobky – brinzu, žinčicu a rôzne druhy syrov. Táto tradícia postupne upadala a stále existujú miesta, kde sa ľudia môžu dozvedieť, ako sa kedysi na Slovensku žilo a pochutnať si na tradičných brinzových haluškách či pyrohoch. Pozrime sa teraz na to, aké jedlá a potraviny boli typické v jednotlivých regiónoch Európy. Slovensko bolo súčasťou Rakúsko-Uhorska a preto veľa našich jedál nájdeme aj v susedných krajinách. Guláš je typický v Maďarsku aj u nás. Rezeň alebo štrúdľu ochutnáme na Slovensku aj v Rakúsku. Podobné jedlá ako tie naše sú rozšírené tiež v Česku, Slovinsku alebo Poľsku. Najvýraznejšie rozdiely oproti našej kuchyni nájdeme na juhu a severe Európy. Typická strava v južnej Európe je ovplyvnená teplejším počasím a polohou pri mori. Stredomorská kuchyňa sa preslávila olivami a z nich lisovaným olivovým olejom, pšenicou, z ktorej sa pečie chlieb a vyrábajú cestoviny, a hroznom, z ktorého sa vyrába víno. Kuchyňu severských krajín ovplyvňuje chladnejšie podnebie, preto obyvatelia v najsevernejších oblastiach Nórska a Švédska záviseli najmä od rýb, lovu divokej zvery a mliečnych produktov. Tak ako sa tradície v stravovaní líšia v rôznych regiónoch a krajinách, odlišuje sa aj spôsob oslavovania Vianoc. Tie patria k jedným z najdôležitejších a najobľúbenejších kresťanských sviatkov. Vianočné tradície môžu byť rôzne aj medzi regiónmi v takej malej krajine, ako je Slovensko. Niekde sa jedáva kapustnica, inde rybacia alebo hubová polievka. Niekto pripravuje kapra so šalátom a iný opekance s makom. Vedeli ste, že na december pripadá aj iný sviatok tradične oslavovaný v mnohých kultúrach, ešte starší ako Vianoce? Zimný slnovrat nastáva pár dní pred štedrým dňom a predstavuje najkratší deň a najdlhšiu noc v roku. Dĺžka dňa sa od tohoto momentu bude už iba predlžovať, a to až do letného slnovratu. V
Vtedy nastáva najdlhší deň a najkračšia noc. Ľudia si oba tieto vesmírne úkazy radi pripomínali a viažu sa k ním mnohé zaujímavé zvyky po celom svete. Vlastné tradície a zvyky má i každá rodina. Spolu sa stretávajú, oslavujú a zabávajú mladí i starí a často ani nie je dôležité, čo pritom jedia alebo pijú. Užite si tieto stretnutia. Spájajú nás totiž s minulosťou a otvárajú dvere do budúcnosti. No a aby sme nezabudli, prajeme vám pokojné a radostné vianočné sviatky, veľa zdravia a úspechov v novom roku.